Nachádzame sa Medzeve v pokojnej časti s výborným prístupom, kde vám ukážem útulný rodinný dom s veľkou záhradou. Ak hľadáte ticho, súkromie a kúsok prírody, práve toto miesto by sa vám mohlo páčiť. Dom je v dobrom technickom stave a je pripravený na okamžité bývanie. Obytná plocha domu je 250 m2. Dom má k dispozícii 5 izieb a zázemie domu. Najväčšie výhody tohto domu patrí kvalita stavby a tichá lokalita v obci. Za domom je pekná rovnatá záhrada, ideálna na oddych alebo pestovanie. Pri dome sa nachádza hospodárska budova, pozastávajúca z 2 miestností. Celý pozemok má tichú atmosféru a pôsobí veľmi pokojne. Volám sa Milan Drotár a predávam nehnuteľnosti v Košiciach a okolí Košíc. Teším sa na stretnutie s vami.